Zdravím YouTube, moje meno je Galo GM. Aj pre všetkých, ktorí ma ešte nepoznajú, nezabudnite dať odber a zapnite si zvonček. A dneska ideme reagovať na Roasted od Citrona, a.k.a. posledného Bombermana. A je to Roasted 19. epizóda. Takže bez ďalších kecov, zostaňte hydratovaní. A ideme na to. Priatelia, pozdravujem vás. Máme tu nový Roasted, kde si opäť rozoberieme ďalší strašidelný film. No a dnes to bude celkom úlet, pretože sa pozrieme na horor z roku 2009 Drag Me to Hell, a.k.a. Stiahni ma do pekla. A tento film režiroval Sam Raimi, ktorý je zodpovedný za pôvodných Spider-Manov a taktiež za hororovú kultovku Evil Dead. No a tí, čo ho poznáte, tak viete, do čoho ideme. Aby som ale nebol hneď negatívny, tak veľmi ma tu bavil príbeh, ktorý bol jednoduchý a priamočiary a väčšina scén začala krásne strašidelne, lenže v zápäti sa to urvalo z reťaze viac jak myšlienkový pochod Andreja Danka. Aj keď má veľkú ženu k úcte, ale radšej by som tam videl 10-násobného premiéra, 10-ročného premiéra, trojnásobného premiéra Fica ako Čaputovú. Každopádne ako vždy... To je taký typický proruský intelektuál, by som povedal, a my ideme ďalej. Chcem spoilovať, takže ak ste film nevideli, skúste to. Skúste to a my ideme na to. Začíname kratučkým úvodom, máme rok 1969 a vidíme ustrachaných rodičov zháňajúcich pomoc pre syna, ktorého mi pôvodne prišlo ľúto, pretože tu vyzerá, že je invalid. Ukáže sa však, že má len vidiny, pretože 3 dni dozadu udrbal nejaký zakliatý náhrdelník, čiže nakoniec je iba obyčajný zlodej, ešte k tomu je lenivý. Našťastie ale spoznávame ženské médium a jasnovidku Shansandinu, priatelia, ktorá sa veľmi tak sebavedomo chlapcovi rozhodne pomôcť a nasleduje toto. Dobre, tak ako vidíme, exorcizmus nie je naša silná stránka. Na druhú stranu konečne má foter dobrý dôvod na to, aby si na mohol nosiť. No. Každopádne chlapca potom démon nie je až takým dobrým CGI aj stiahne do pekla. Jasnovidka ešte dodá... A nasledujú úvodné titulky, kde sú celkom pekné obrázky, tento sa mi ale páči najviac. Takto by podľa mňa vyzerala tá nahá skica z Titaniku, keby Rose povedala, maluj mne Jacku, ako keby som mala epileptický záchvat. Teraz ale skáčeme do roku 2009 a spoznávame hneď niekoľko postav. Prvou je naša hlavná protagonistka Christine, ktorá pracuje v banke a brúsi si zuby na pozíciu asistentky manažera. Manažer pán Jax a nakoniec kolega Stu, ktorý tento job chce tiež a Jaxovi sa pchá do riti tak, že nemá od hovna len nos, ale aj uši. Nechutný, ja neznášam takýchto ľudí, hej. Tlačí sa na ňo, rovnaké jedlo si objednáva a takto sa mu vtiera listkami na basket. Neskôr potom ešte spoznávame Chrisinho priateľa Kleja, ktorý inak trochu vyzerá ako Keanu Reeves, lenže z veľmi takého zabagovaného Matrixu. Pri ňom nám ale stačí vedieť, že profesor zbiera vzácne mince, z ktorých mu Chris práve z banky jednu prinesie, a tie, že jeho mama Chris veľmi nemusí a tá si aj vypočuje veľmi nepríjemný telefonát spoza dverí. Oh, hi mom. Christine just came over, brought some lunch and I'm collecting some papers. Oh, the one from the farm? Yeah, mom. But you know your father and I just have certain expectations for you. You can't be playing around with little girls. Tuto veľmi nerozumiem, že čo má mama za problém. Ako ja mať syna, tak radšej nech má normálnu, sympatickú babu z farmy, ako nejakú trúbku z mesta, ktorá si ešte aj myslí, že má vlastný svet. A už keď to tu mám, tak čo sa týka botoxu babi, keď sa vám to páči, choďte do toho, okej? Okay? Je podľa mňa ale také pravidlo, čo platí aj pri drepoch, že koleno nemôže predbiehať špičku, tak pery by ti nemali predbiehať nos. A tiež sa mi páči, ako dospelý muž, profesor na vysokej škole hapka, keď mu mama keca do vzťahu. Akože ja svoju mamu milujem najviac na svete, ale toto keby na mňa skúsi, tak ju vypnem. Nič menej, Chris potom to odchádza späť do banky, kde však spoznávame ďalšiu postavu a toto zoznamenie začalo veľmi pekne, až na ten posledný moment. Will you help me? Sorry, akože čo na toto povedať, ako rada by som, bohužiaľ nie som očná. Tu sme v banke. Viem vám pomôcť požičkou na očnú, keby ste potrebovali. Naša veteránka však prišla žiadať o tretie predĺženie splátky a je to pani... Gánuš. Na zdravie. Čiže pani Gánuš prišla žiadať o tretie predĺženie splátky na dom, za ktorý nestíha platiť. Chris sa teda zľutuje a ide to riešiť s manažérom a my ešte medzi tým vidíme toto. Čo je nechutné, ale aspoň vidíme, že teta neklame a naozaj nemá žiadne korunky.
Každopádne manažér tu Chris nepriamo naznačí, že ak tete vyhovie, príde o vysnívané povýšenie, na čo ona teda žiadosť zamietne. To samozrejme pani Gunn už naserie, zaútočí na Chris s tým, že ju ponížila a nakoniec ju z banky vyhodia. Tým sa to ale nekončí, priatelia, pretože Chris večer v garáži zbadá Gunnušino auto a nasleduje veľmi pekná napínavá scéna. Kokos, brutál. Dobre, za mňa výborná atmosféra aj jumpscare. Zopár veci by som tu ale vypichol. V prvom rade, sorry, ale teta reálne nemá odkiaľ vedieť, ktoré auto je Chrisino, nie? Toto by som niekedy strašne chcel vidieť v horore, hej? Že protagonista nastúpi do auta a bez problémov odíde a potom len strih na zaporáka, ktorý to sleduje z nesprávneho auta a povie si p***e. Toto všetko sú ale maličkosti, pretože teraz prichádza časť, kedy pani Gunn už Chris napadne a... No a teraz... Vyplá ju spinkami. Ty vole, akože fakt dobre, dobre ju vyplá. Dobre, fakt aj tento citrón to podáva, že masaker. Povedzte, ako má človek toto brať vážne? A hlavne, keď sa otočí ako tá dramatická veverička. A najhoršie je, že týmto to len začína, lebo potom ešte vidíme toto. Nasleduje toto. A na toto ani nemám slov. Kurva, vysvetli mi niekto, ako to z takejto peknej atmosféry prešlo do tohto. Pretože jediné vysvetlenie, ktoré mne napadlo je, že presne tu dvom dobrým scenáristom začal do scenára zasahovať investor, ktorý síce film financoval, ale o hororoch vedel hovno. No a ako sedí v aute, tak ten kapesník zrazu bum na sklo. Tomu ver, kámo. A potom keď ho znovu začne odfukovať, kamera sa pomaly napínavo bude otáčať a na zadnom sedadle bude Gunnuš. Výborné. To je super napínavé, chalani. A viete, čo by tam potom mohlo byť? Keby ju napadne, Chris je potom prispinkuje oko, potom nabúrajú, spinka urobí, že cink, z terénu vydrbe dopredu, potom ju bude chcieť pokúsať, ale nebude mať zuby, tak jej len ožužle bradu, Chris je potom jebne pravidko do hrdla, ktoré ona vypluje tak, že praskne okno a Chris ju potom vykopne z auta. To by tam mohlo byť, ne? Sorry, ale do hororu toto... To nebude dobre. Podľa mňa bude. A ja to platím. Katastrofa. Čo som si pozeral recenzie na internete, tak ľudia to ešte obhajujú, že toto je Raimiho štýl, toto je jeho podpis. Kurva, tak nech sa naučí podpisovať rukou a nie nohou, lebo toto je príšerné. Ale zase tento záber ma celkom pobavil, okay. Lebo chalani, ruku na srdce. Keby ma teta tak o 40 rokov menej, kto z nás by ju nechcel za frajerku? Úprimne. V každom prípade Gunn už potom to Chris už len vyťahne z auta, ale miesto toho, aby jej ublížila, otrhne jej gombík, zašepká do neho nejakú kliatbu a zmizne a následne už len vidíme príchod polície a priateľa Kleja a neviem, no ja osobne takýto strašidelno smiešný štýl nemusím. Na druhú stranu na roastovanie je to ako stvorené a podobných úletov je tu mega veľa, takže sa máme na čo tešiť. Teraz ale dvojca mierí domov, Chris však chytí zvláštnu potrebu nechať si vyveštiť z dlane a Kleja presvedčí, aby šiel s ňou. No a tu spoznávame ďalšiu hlavnú postavu menom Ram Jazz, priatelia, ktorý je jasnovidec a zároveň takýto hudobník a to je dobré, lebo aspoň presne vie, koľko albumov nepredá. Ale zase páči sa mi táto jeho stratégia. $60 je dosť a to je dobre niekedy, lebo to ukazuje kvalitu, hej? Čo som u nás našiel jeden ceník na bosorka.net, tak tam je veštenie z dlane za 2 eurá a to zase nevyzerá dobre, hej? To typek je taký Apple, zatiaľ čo túto naša bosorka je len nejaké repasované k Xiaomi. Začíname ale veštiť a tu som sa úprimne pobavil na grimasách, čo dáva skeptický Clay, keď Ram Jazz uhádne Chrisino povolanie. You work with money. That's right. A tiež keď sa potom pomýli. And you've recently lost something. No, I don't think so. No. Tento malý detail musím uznať, je mega vtipný. Ja som sa presne takto isto tváril pri Kotlebovej odpovedi na otázku. Pán Kotleba, vy ste rasista? Určite nie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A následne, keď ho odsúdili za potlačanie základných práv a slobôd na 4 roky väzenia, som si povedal yes. Každopádne ale vyzerá to tak, že Gunnušina kliatba fungovala, pretože Ram Jazz zbadá nejaký prízrak, sedenie náhle ukončí a Chris povie, že na ňu striehne neznáma temná entita. Dvojca potom odchádza domov a tu nás ešte čakajú dve celkom pekné strašidelné scény. V prvej Chris prízrak napadne, keď je sama doma, no a v druhej je počas noci do úst vlezie mucha a nasleduje toto. Wow.
Dobre, za mňa veľmi pekná scéna, pri tom grcaní máš striaslo. Stále mi to ale príde menej nechutné ako toto. Akože, sorry, ale ako veľmi ti musí smrdieť a kandliť z huby, keď ju mucha uprednostní pred ryťou, ako nehnevajte sa. Našťastie sa však ukáže, že to bol len sen a tak pokračujeme ráno, no a keďže sme teraz mali dve pekné scény, tak musíme trošku vyrovnať skóre a dve nasledujúce dojebať, tak poďme na to. Prvá začína v banke a začína veľmi pekne, vidíme, že Stu potrebuje od Chris niečo vysvetliť, lenže tá zbada toto. Toto za mňa funguje veľmi dobre, to klepanie prstov bolo creepy už prvýkrát, čiže super. Chris potom ale nasťuva vybuchne a pošle ho dopiač. Bohužiaľ ale túto peknú scénu nám opäť pokazí pán investor, ktorý evidentne povedal: Kokoza, viete čo by potom mohlo byť dobre? Keby je z nosa začne tieť krv, pán Jax jej bude chcieť pomôcť, lenže ona začne grcať krv, tak si zakrie ústa, ale krv je začne brutál streka z nosa a celého ho zajebe. Fú, to do tejto situácie to nebude fungovať. Podľa mňa bude. A ja to platím. Neviem, čo viac k tomu dodať. A asi iba toľko, že tá krv vysvetľuje, prečo Chris nasťuva tak vybehla, ne? Každopádne, babi, keď budete niekedy, nedaj Bože, menštruovať z úst, sú na to výborné mentolové cukriky. Menzos, the Freshmaker. Nič... brutál, fakt, že extrémne dobré. Musím uznať, extrémne dobré. Ja som ešte nikdy nevidel roasty, takže toto je také moje prvýkrát, ale zatiaľ ma to nenormálne baví, takže teším sa a ideme ďalej, ladies and gentlemen. A vyberie sa hľadať pani Gánuš. Osobne by som išiel asi skôr do nemocnice, alebo sa minimálne prezliec, ale tak to som ja. Tu však narazíme na vnučku pani Gánuš, ktorá je od začiatku nepríjemná. Viní Chris z toho, že babke zobrali dom a pridaj takúto poznámku. You used to be a real fat girl, didn't you? Dobre, priznám sa, že toto som ani nevedel, že sa dá. Vysmiať chudého človeka za to, že kedysi bol tučný, kámo. Toto ani nie je, že fat shaming, to je ex-fat shaming, to je geniálne. Tak ja keby som sa teraz začal beblavému vysmievať, že ty si kedysi račkoval, čo ty retard? A tiež sa mi páči, že Chris na túto poznámku povie, áno, bola som tučná. Však čo si jebota, povedz nie. Nie, nebola som, hej. A vnúčka je tým pádom v ryti, akože čo ti zo zadného vačku vyťahne 4 roky starý bloček z McDonaldu, alebo jak ti to dokáže? Bože, títo bývalí tuční ľudia nerozmýšľajú. V každom prípade Chris sľubuje, že všetko napraví, vnúčka ju teda púšťa do domu, no a tu nás čaká spomínaná druhá prehrotená scéna, ktorá opäť nezačne zle, okej? Okay? Vidíme, že Chris sa ocitne na veľmi zvláštnej hostine a dozvedáme sa, že pani Gánuš je mŕtva. Bohužiaľ v tom sem opäť nabehne investora, navrhne. Kámo, a keby sa Chris potkne, spadne na Gánuš, ktorá je len tak položená na stole, ten sa zlomí, skotulajú sa na zem, ona jej začne grcať do úst, potom jej vytrhne vlasy z hlavy a keď ju položia na stôl, bude sa ešte na Chris pozerať. Dobre, k tomuto opäť neviem čo dodať, ale viete čo ma fascinuje? Že Chris si po tomto všetkom len hop, utrie ústa. Už asi viem, čo mala Klejová mama na mysli, keď povedala, že doma nechce mať dievča z farmy. Chris teda z pohrebu zúfala odchádza za Ramjasom, no a tam nás čaká veľké odhalenie. Tu zistujeme, že Gánuš vyvolala démona menom Lamia, ktorá svoju obeť prvé 3 dni terorizuje a nakoniec si príde po dušu majiteľa prekliatého predmetu, čo je v tomto prípade Chrisin gombík. Chris chce teda logicky vedieť, ako sa Lamie môže zbaviť, na čo Ramjas navrhne toto. You could attempt to appease the spirit. The simplest way would be a blood offering. A small creature could be sacrificed. A chicken perhaps. Chris si ale asi neuvedomuje vážnosť situácie, keďže z fleku zadrbe. No way. Look, I'm a vegetarian. I don't go around killing animals. Dobre, no na jednu stranu to chápem, ale aj vy vegetariáni musíte uznať, že zachrániť si život výmenou za jedno KFC menučko je celkom dobrý barter. A dokonca ja sám som z veľkej časti vegetarián, ale sorry, keby som v tejto situácii, tak chudák Ramjas ani nestihne dopovedať vetu. Ale ako sa tej kliatby môžem zbaviť? Tak ako najjednoduchšia by bola nejaká krvavá obeta, vieš, že by si obetoval... Dobre, ďalej. Ale tak vieš čo, Chris, skús tomu démonovi obetovať tempeh, že čo ti na to povie. Každopádne ale najpodstatnejšie info o démonovi máme, no a odtiaľ to ide film veľmi priamočiaro, takže nasledujúce scény len tak preskačeme. Najprv vidíme, že Chris doma opäť terorizuje Lamia a musím povedať, že táto scéna ma vyslovene bavila, ok? Mala atmosféru, aj jumpscary pekné. Jediné, čo ma ale mrzí je, že keď Chris v panike telefonuje Clayovi, ten jej nedvíha aj napriek tomu, že má takýto obrovský telefon. Akože pozrite sa na to, toto on podľa mňa musí nabíjať na tých parkovacích miestach pre Tesly. Lamia ale nakoniec zmizne a tu prichádza veľmi morbidná scéna s Chrisinou mačičkou, ktorú ale moja jeb***tá hlava opäť dokázala takto zhovadiť. A-V-G-T-R-I-J-N-K.
Sorry, ale tak na čo bolo dobre toto vegetariánske divadielko s Ramjasom, ktorý mimochodom povedal, že stačí obetovať kúra a nie vlastnú mačku. Zas, títo bývalí tuční ľudia nerozmýšľajú. Ale nie, ja viem, že toto je tvrdé, lenže ak dobre rátam tie rany nožom, tak tá mačka má ešte stále 3 životy. Nič menej, potom to Chris Vieratko zakope a usúdi, že vďaka obete kliatba pominula, no a s Klejom sa vyberú na návštevu k jeho rodičom, ktorá ale dopadne katastrofálne, pretože vidiny stále pokračujú. Chris potom Ramjasovi vykričí, že už mu nikdy nebude veriť. Ten ale povie: I know someone who could help us. What do you need from me? $10,000 cash. A tým si jej dôveru získa. Chris teda rýchlo zháňa peniaze predávaním svojho tela, nesrandujem, predávaním svojich starých vecí a tu inak máme aj kratučkého investora aj z jeho... A keby ju počas toho napadne Ganuš, pichne jej ruku do ústa, ľadovou korčulou prereže lano s kovadlinou, ktorá potom Ganuš padne na hlavu, vystrelí jej z nej oči a tie sa potom Chris rozprsknú na tvári. Ty kukza, to CPR úplne. Za 5 centov. Oh, extra. No, a... Hovorím vám, toto písal chorý človek. Chris ale nakoniec nepodarí zohnať dostatok peňazí, v tom však prichádza Clay priateľia, ktorý celú sumu Ramjasovi zaplatil, pretože jej verí a ľúbi. Oh, to je také pekné. Viete ale, čo by bolo ešte krajšie? Keby túto informáciu dá ešte predtým, ako si chudera predá všetky svoje cennosti. Nevadí, dôležité je, že konečne máme niekoho, kto dokáže Lamiu zničiť a... Poďme sa pozrieť, koho nám Ram za tých $10,000 zohnal. Sean Sandina, priatelia. Ja len pripomeniem, že to je tá, ktorej Lamia na začiatku zabila klienta a hneď potom ako ju kopla do lopatiek. Výborná práca, pán Veštec. Výborná. Každopádne Sandina hovorí, že tentokrát už má plán, ako démona zničiť, ale najprv potrebujú vyvolať seansov. No a tu sa pomaličky dostávame do finále, priatelia. Ešte predtým, ako začneme, Sandinin pomocník pripúta ku stolu obetnú kozu, ktorá inak na to, že má o chvíľku zomrieť, je mega vyčilovaná, nie? Pozrite sa na ňu. Kámo, táto koza má rada inú travu. Bomba. Faj bomba. Následne Sandina prezradza svoj plán a vysvetľuje, že keď do nej vstúpi Lamia, Chris má len položiť jej ruku na kozu, Lamia prejde do kozy a pomocníku zabije mačetou. Easy. Začíname teda so seansou, no a kto iný by mal mať v réžii túto kľúčovú scénu filmu, než je náš pán investor. Dobre, hoši, počúvajte, a čo keby začnú vyvolávať Lamiu, ale najprv nechtiac vyvolajú iných duchov, ktorí sa budú chcieť dostať do nášho sveta a posadnúť ich, ale Sandina ich odoženie a až potom ju napadne Lamia. To inak vôbec nie je zle, že to trošku natiahneme, vybudujeme napätie. No, no, plus to je celkom originálne, to by mohlo fungovať. A potom, keď ju posadne Lamia... No a keď ju posadne Lamia, Chris jej položí ruku na kozu, Lamia prejde do kozy, tá kurva začne rozprávať: "Ej, vy ste ma oklamali!" Pomocník ho bude chcieť zabiť, ale netrafí sa. Koza ho pokúše, Lamia potom posadne jeho, on začne levitovať a nad stolom tancovať ľudovky, potom zautočí na Chris, vygrcia jej tú mŕtvú mačku, čo mu obetovala, a potom v poslednej chvíli Sandina Lamiu vyženie. Aj to je p***ovina! Sorry, ale toto nebude fungovať. Podľa mňa bude. A ja to platím. Nič no, opäť klasika, akože pekný začiatok, prehrotený záver, ale aby som nebol iba negatívny, tak tá myšlienka toho rituálu s kozou sa mi celkom páčila, plus tento make-up bol mega strašidelný, to musím uznať. Teda až do tohto momentu, no, tam to chytilo takú emociu kúzelníka Maria. Avšak týmto to ale nekončí, priatelia, pretože Sandina náhle chytí infarkt a zomrie, čo je smutné, ale dá sa to čakať, keď miesto masáže srdca človek dostane masáž ramena. A táto reakcia je tiež krásna. Stop, Ram. Všimol si, že nám práve zomrela postava, ku ktorej máš mimochodom blízky vzťah, hej? Yes. A neskúsime tam dať trošku emócie? Yes. Tak buďme takí dobrí, OK? Akcia. So sad. Yes. Ešte horšie však je, že Ram hovorí, že kozu nezabili, čiže Lamia v skutočnosti ušla a ráno si teda po majiteľa gombíka príde. Dodáva však, že Chris má ešte jednu možnosť, a síce darovať gombík niekomu inému, bohužiaľ ale s tým, že Lamia zabije jeho. A za normálnych okolností by som aj riešil, že prečo nám to čurak nepovedal hneď na začiatku, ale celú moju pozornosť zobralo toto jeho až príliš sexuálne oblizanie obálky, akože pozerajte. Je vidno, že on ako Ind má skúsenosti s Kamasutrou. Kamo, však tá obálka sa pri tomto musela spraviť. Chris sa teda vyberá hľadať niekoho, komu gombík podaruje. Po ceste v aute však obálku skoro zapatroší, ale našťastie ju rýchlo nájde. No a tu už sme v absolútnom finále, kde som si myslel, že po tej seance už ma nič neprekvapí, ale tak podarilo sa. Pretože ešte predtým, ako Chris niekoho nájde, s Rámom prídu na to, že gombík sa dá prosím pekne darovať aj zosnulým ľuďom. A tak Chris mierí na cintorín, kde vykope čerstvo pochovanú Gánuš a takto oficiálne jej gombík daruje.
ja viem, že toto by si zaslúžilo väčšiu kritiku, lenže tvorcovia tu použili veľmi lacný, ale známy sexistický trik mokrého trička bez podprsenky, ktorý bohužiaľ fungoval, takže mne táto scéna až tak nevadila. No. Nič menej, obálku sme darovali a daruje. Po ceste v aute však obálku skoro zapatroší, ale našťastie ju rýchlo nájde. No a tu už sme v absolútnom finále, kde som si myslel, že po tej seance už ma nič neprekvapí, ale tak podarilo sa. Pretože ešte predtým, ako Chris niekoho nájde, s Rámom prídu na to, že gombík sa dá prosím pekne darovať aj zosnulým ľuďom. OK. A tak Chris mierí na cintorín, kde vykope čerstvo pochovanú Gánuš a takto oficiálne jej gombík daruje. A ja viem, že toto by si zaslúžilo väčšiu kritiku, lenže tvorcovia tu použili veľmi lacný, ale známy sexistický trik mokrého trička bez podprsenky, ktorý bohužiaľ fungoval, takže mne táto scéna až tak nevadila, no. Nič menej, obálku sme darovali a s príchodom rána to vyzerá tak, že všetko dobre dopadlo, okej? Okay? Chris sa zbavila kliatby, z roboty sa ozvali, že dostala povýšenie a s Clayom odchádzajú na romantický výlet. Našťastie to ale takto sladko neskončí, pretože vidíme toto. Presne tak, priatelia, Chris v aute nechtiac vymenila gombík s tou Clayovou skurvenou mincou z úvodu, na ktorú sa priznám som absolútne zabudol, čiže moja reakcia tu bola takáto. Žiadne kliatby sme sa teda nezbavili, čo inak Sašku mega vytočilo, hovorí, že takto potom celá tá scéna na cintoríne bola zbytočná, nie? Čo ja viem, podľa mňa nie až tak. Každopádne film sa končí tým, že Chris už len v panike padá na kolajnice pred blížiaci sa vlak, ešte predtým, ako ju však stihne zraziť, objavuje sa Lamia a sťahuje ju do pekla. Čo uznávam, je krutý a nespravodlivý koniec pre našu hrdinku, za mňa ale najhoršie dopadol chudák Clay, ktorý kurva nikomu nič neurobil a v priebehu 3 dní prišiel o frajerku, mačku, mincu a 10 000 dolárov. Pamätáte si tú romantickú komédiu Ako prísť o chlapa za 10 dní? Tak on by mohol točiť pokračovanie Ako prísť o všetko za 3. Tak priatelia, toto bol horor Drag Me to Hell, ktorý no potrápil ma veľmi. Akože, boli tam aj super atmosférické scény s dobrými jumpscaremi, ktoré bohužiaľ vystredali tieto bizarnosti. Ale tak vraj toto je taký svojský štýl pána Raimiho, čo samozrejme rešpektujem. A viem si predstaviť, že keď si s kamarátmi sadnete na chate a dajte si jedného, tak sa zabavíte fantasticky. Opäť sa chcem poďakovať všetkým, čo ma podporujete na Patreone. Link stále nájdete v popise videa. No a najbližšie nás čaká 20. jubilejná epizóda, priatelia. Takže sa konečne môžete tešiť na IT kapitolu 2. Dovtedy vám prajem veľa trpezlivosti, majte sa pekne a buď. Super, veľmi sa mi to ľúbilo, ladies and gentlemen. Veľmi ma to pobavilo, takže vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte, čaute.